Hľadáte moderné bývanie v tehlovej novostavbe, kde máte vlastné parkovanie, lóžiu a skvelú dostupnosť? Vítajte na Nobelovej ulici v bratislavskom Novom Meste. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a dnes tu mám pre vás v ponuke dvojizbový byt. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/byt Nobelova. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.